No keď ideš do ringu s tým, že máš vyhraté, tak to je asi trošku nuda, ne? Kto je Tomáš Klepoch? Keď mám predstaviť Tomáša Klepocha, tak musím začať vlastne s príbehom, ako sme sa spoznali. A je to už pár rokov, čo sa nejak registrujeme a čo ma na ňom vždycky bavilo, je to tá jeho energia, ktorú má, s ktorou pristupuje k veciam a k svojej tvorbe. To je ruka v ruke. To neexistuje, toto oddelovať. To je, ako môžeš, toto sa nedá. Ako v mojom prípade určite ne. Pre mňa je rovnocenné to, čo hovorím, to, ako to robím. A tak, to je tá, áno, to je Apocalypse Now. Chceš vedieť, ako trošku mám o tom dišputovať, alebo čo? No, ešte to nie je podľa mňa úplne dokončené. A snívalo sa mi. Snívalo sa mi, že teda že tu urobím ešte normálne celé také odrýpané pozadie. No, riziko vlastne pracovať s mladými autormi je vždy obrovské, hej? Čiže to je súčasť ako keby tej práce. To riziko galerista alebo proste kurátor obmedzuje tým, že jednak pozná toho autora nejakým spôsobom, jednak mu dôveruje, ale z toho rizika vznikajú častokrát veci, ktoré sú prekvapivé, sú spontánne a majú v sebe energiu, niekedy aj zaváhanie, aj chybu, aj všetky tie veci, ktoré k tomu patria. Je to taký ambivalentný postoj medzi samozrejme takou klasicky tým vedeckým poznatkom a tým, čo nám dáva nejaké náboženstvo, duchovenstvo alebo čokoľvek. Ne, že by to bola moja hlavná téma, ale pri tej téme tej apokalypsy som si dal len takú otázku, že či to všetko, čo tu je natoľko hodnotné, že či sa máme o to strachovať, alebo nie. Alebo že či tie veci, ktoré tu sú len akýmsi náhodou, nepodárkom. Pre mňa sú inšpirujúce a vypovedajúce už len veci, ako sú napríklad niekedy hodené na stole. Už ja tam vidím básnickú paralelu k niečomu, čomu by som sa chcel vyjadriť. Či to už možno, že je situácia nejaká spoločenská, či je to proste možno, že nejaká veľmi lokálna, sociálna situácia. A samozrejme niekedy dojdem aj k nejakým, že riešim možno, že nejaké svoje vnútorné pocity. Samozrejme, všetky tieto veci sú cez môj filter, cez moje vnímanie sveta. A to je vlastne zaujímavé, že každý výtvarník rozpráva svojimi očami a svojimi skúsenosťami, takisto to robím aj ja. Niekedy sú to všednejšie veci, ale niekedy sú to vážne cykly alebo proste vážne témy. Že keď o to prídeme, alebo dávam to tak ako do placov, ako keď komunikujem s tým niečím, že čistou exaktným náprotivkom alebo nejakým duchovným, že tak čo, že tak jak to prišlo, tak to aj odíde, alebo... Nemám rád vykalkulované veci, nemám rád veci, ktoré sú robené na efekt a bez rizika a na istotu. Budujem tú grafiku tak, jak sa tradične buduje proste obraz, maliarské dielo, typicky, ako klasickým prístupom, hej. Že väčšinou, keď idem do farby, teda, tak ja mám predstavu o farebnosti aj o všetkom, ale častokrát sa veci vyvíjajú aj počas jazdy, že to ja si nenechám utiecť nejaký moment prekvapenia, to je to pasovanie sa s tým, ja som to už spomínal, ten boj. A grafika má tú výhodu, a teda pre mňa výhodu, ja neviem, či to je svetová pravda, ale nie je pre mňa moja, je tá, že to sa mi na tom páči.
že ja si ako keby pripravujem to jak bojovník alebo niekde, proste si pripravuje istú stratégiu, istý ťah a potom to ficne, vieš, to tam dá a vybavené. Pre mňa je dôležité, aby som sa vyjadril aj svoj názor alebo čokoľvek, alebo teda možno, že aj niekoho iného možno, že názor alebo čokoľvek, čo považujem za možno, že správne, alebo možno, že teda k niečomu, čo považujem za neviem, či zlé, alebo minimálne hodné komentu, alebo čokoľvek. Hej. Toto išlo na budovu na Najvyšší súd. To tam vydržalo, ti poviem, 2 hodiny. 2 hodiny a už išiel nejaký papaláš a už on to dal, lebo som im to dal, vieš, ak som im to dal? Dal som im to, keď oni majú zozadu, idú autom, tak oni tam majú podzemné garáže. Tak som im to normálne v tej výške očí, ak idú tým autom, tak som im to tam nalepil. A samozrejme, do 2 hodín to už niekto tam škrkal dole. Tak možno niekto vie latinsky z nich. Pokiaľ človek neriskuje sám ako keby so sebou, tak mám pocit, že keby ani ten vývoj tej tvorbe nebol dosť dobre možný. Lebo z tých riskov a z tých chýb a z tých hľadaní vlastne potom môžu vznikať veci, ktoré aj do budúcnosti sa dajú nejakým spôsobom ďalej dopracovávať a finalizovať. A to riskovanie si myslím, že je naozaj dôležité. A málo kto si to dovolí, lebo ako keby ten strach z toho ukázať nejakú slabšiu stránku niekedy prevýšil hru na tú istotu, že proste toto som ja, keď teda tí autori už niečo niekedy dosiahli, že toto som ja, a držia sa toho neustále a mám pocit, že častokrát je to pre tých samotných autorov ako keby prekliatím. Ja som tam objavil v múzeu miestnosť, kde sú také krabice, také škatule. A v tých škatuliach sú kosti, nejaké pozostatky. A niekde tuším, tamto má nejaký prapôvod táto téma. Volá sa to tak pracovne a toto je vlastne ako keby nejaká istá je iba časť. 5,5 kg. A táto časť sú ako keby iba nejaké vanitas, nejaké oslavné, nejaké také brože, alebo čo by som povedal, to niečo, čo síce napovedá tú podstatu, tá lebka a tak ďalej, a niečo, čo napovedá o nejakom možno, že nejakej existencii tej bytosti tam, alebo a tak ďalej. 5,5 kg je zaujímavá informácia, pretože keď archeológovia vykopú kosti, tak viacej menej zo všetkých z nás je tá váha cca 5,5 kg. Jedine, čo tam je navyše, tak ženy sú trošku ľahšie, majú tie kosti, sú menšie a tak ďalej. Tam nejaké desatiny uchádzajú. A potom, keď tam ešte niečo k tomu je, nejaký zlatý prsteň. Grafika možno je také médium, s ktorým si ľudia väčšinou spájajú z toho, že je všetko dopredu pripravené a potom sa už len ten obrázok nejako vyhotoví. Ale ja sa k tomu snažím správať tak, ako napríklad v malbe, alebo k nejakej akčnejšej typu fotografie, alebo že máš myšlienku v hlave, máš rozmyslené veci, samozrejme a tak ďalej, ale potom ideš tvoriť tú vec, hej. A vtedy tam prichádza samozrejme už aj častokrát ako keby aj nekontrolovateľný moment, hej, že nie všetko kompletne kontroluješ. Robím veci potom už aj veľmi intuitívne a veľmi, veľmi expresívne, tak ako to zo mňa ide. Dostávajú sa mi počas tej tvorby do toho nové prvky, či už je to farebnosť, či už je to motívy nejaké. Mením to a to je ten boj. To je ten boj s tou svojou myšlienkou a ako ju zobraziť, ako ju proste dostať tam,
že ten obraz bude v tom štádiu, že už bude sám obrazom. Toto už není toto naprogramované, toto už vôbec. Toto je napríklad tá ukážka, keď niečo trvá napríklad veľmi dlho. Hej, že to si vytiahnem, pozorujem, mám to zavesené, prikladám alebo potláčam niečo, hej, že pracujem s tým o mnoho dlhšie a ten motív z počiatku je jasný, ale to, kam sa to dostalo, tak to je už, tak to je proste taká tajná vecička, vieš, že si tak otvorím a ich tam objavím a že poď sem, že poď sem. A niečo tam že poď, a začne s tou vecou komunikovať a premýšľam nad tým, že čo by som zvýraznil, zdôraznil alebo inak urobil, pribudoval a tak ďalej. Vkladám do nej ten význam, ktorý tam chcem mať a tak ďalej. Že tá komunikácia potom je s každou jednotlivou. Vieš, že všetci, že tam musím tam na to reagovať, hento robiť, tamto, tam byť viditeľný, hento robiť a tak. Ako to je, ja inak na to asi nemám bunky, alebo čo, všetko to proste, ako si manažovať, ja viem, ako, že sa treba prezentovať, všetko treba, to je jasné, ale ja to asi už ako nezvládam. Že proste premýšľať ešte aj nad tým, že čo mám urobiť na to, aby môj obrázok akože bol nejaký že súčasnejší, však ja žijem v súčasnosti. Takže čo urobím, je súčasné. Ako, je to tak? Akože, tam, ako náhle tam začneš dávať nejaké filtre, čokoľvek proste kalkulovať, tak vtedy to ničíš. Že prečo si niekto myslí, že čo to vlastne je trend, vieš, že za to, že to niekto urobil v Anglicku a je to v nejakej super galérii, alebo čo? A ja sa vám bola toho riadiť, ja? Akože prečo? Že za to, že čo je meradlo veci? Že koľko ľudí bolo na výstave? Alebo že toto je vec, ktorá ma trápiť? Tak akože tak môžem ísť potom môžem ísť potom, neviem, akože show business robiť. To nemáme. Akože, čo je pre mňa dôležité? Keď to zoberiem od podlahy, tak je dôležité samozrejme to, aby som prežil nejakým spôsobom, byť silný na to, aby som mohol robiť. A to je pre mňa dôležité, aby som mohol tie veci vytvárať a robiť. Takže keď mám pocit o sebe, neviem proste, že akýmkoľvek spôsobom jednoducho pre mňa je dôležité, aby som svoje veci robil. Dobre, to asi stačí možno o tom obsahu. No, asi hej. Si by som mal trochu prestrihať.